Dobre, dobre. Kút. Dynamicky sa hýb, Lukáš, dynamicky. Pracuj s ním stále. Čukaj mu do tej prednej ruky. Cez tú prednú... Dobre, dobre to bolo. Lukáš, nebolo to zle, pokračuj v tom. Pokračuj stále v tej aktivite. Rukami začínaj. Pusti ho, pusti ho. Pusti ho. A udelaj. Po dynamicky a z toho are. A potom poísť kakizami. Nestoj. Teraz noha mala ísť. Dole sa posaď. Cuk a ideš z toho. Cukni. A dávaj radšej kizami miesto tej nohy. Poď, are a... Dobre. Poď ešte. Dotiahni to. Poď. Poď, hneď. Čo to je?